Tento príbeh nás zoznamuje so sympatickým dievčaťom menom Mallory. Dievča na svojom starom terénnom aute ide úplne sama do Denveru na skúšku svojej svadby. Cestou sa dievča zastaví oddychnúť, pozerá na prsteň na ruke a premýšľa o budúcnosti. Zrazu Mallory volá sestra Ella a oznámi, že ešte nekúpila letenky na lietadlo. Sestra chce byť istá, že Mallory je naozaj zamilovaná a úplne presvedčená o svojom rozhodnutí vydať sa za tohto muža. Budúca nevesta neisto odpovie, že je s mužom šťastná a zloží hovor. Pokračujúc v svojej dlhej ceste do Denveru, dievča si púšťa hlasové správy od svojho snúbenca o jeho veciach a nabitom pracovnom rozvrhu. Muž hovorí, že chce mať istotu, že dievča príde do kostola na čas a to budúcu nevestu trochu zarmúti. Keď sa ocitne pred križovatkou, namiesto toho, aby išla do Denveru, naša hrdinka odbočí na druhú stranu a vyrazí pozrieť si malebný kaňon. Mallory vloží disk s obľúbenou hudbou a užíva si cestu. Dievča pôsobí šťastne a bezstarostne. Lenže toto šťastie netrvá dlho, lebo už po pár kilometroch auto náhle signalizuje poruchu motora. To dievča prinúti zísť na krajnicu, aby sa pokúsila odstrániť príčinu nefunkčnosti. Mallory nakúkne pod kapotu a skontroluje hladinu oleja v motore. Potom sa dievča pokúsi naštartovať auto, ale utrpí neúspech. Vtedy Mallory volá do autoservisu, no signál siete neexistuje. Sklamaná týmto incidentom sa dievča vracia do auta napiť sa, ale keď otvára fľašu so sódou, vyleje si nápoj na seba. Otvorí kufor a Mallory sa začne prezliekať. V tom sa nečakane objaví mladý muž menom Christian, ktorého príchod dievča vystraší a postaví ho do trápnej situácie. Muž sa ospravedlní a upokojí dievča a keď zistí, že auto je pokazené, ponúkne pomoc. Na prekvapenie dievčaťa sa Christianovi podarí auto opraviť. Dievča navrhne, že za pomoc zaplatí, ale muž odmietne. Tak teda, poďakujúc Christianovi, dievča si sadne do auta a odíde. Avšak cítiac vinu, po pár metroch Mallory zastaví a ponúkne mladému mužovi, že ho zväzie, navyše si myslí, že Christian je dosť milý. Cesta vo dvojici je pre dievča veselšia, o to viac, že Christian sa spočiatku zdá byť zaujímavým spoločníkom do rečí. Delia sa navzájom o detaily svojho súkromia a vysvetľujú to tým, že je ľahké otvoriť sa cudzincovi, ktorého už v živote nikdy neuvidíš. No postupne si Mallory začne v Christianovi všímať niečo zvláštne, keď muž začne rozprávať o osude, ktorý ich z vôle náhody spojil v jednom aute. A najhoršie je to, že Christian začne vypúšťať oplzlé vtipy na adresu dievčaťa, čo v nej vyvolá odpor. Mallory zastaví auto a požiada muža, aby vystúpil, no Christian vytiahne z tašky nôž a prikáže dievčaťu ísť ďalej. Medzitým muž ďalej mudruje o osude a o tom, že im bolo predurčené ocitnúť sa spolu v jednom aute. Spolu idú smerom k malému motelu, ďalej po ceste, ktorý bol opustený už pred mnohými rokmi. Zakrátko si dievča všimne, že Christian nie je pripútaný bezpečnostným pásom. Mallory sa rozhodne využiť túto šancu a nasmeruje auto na krajnicu, snažiac sa muža vyhodiť z auta. Lenže Christian to pochopí a chytí volant v nádeji, že auto zastaví, no napokon sa po zápase auto aj tak zrúti z útesu. Prejde nejaký čas, dievča sa preberie a zistí, že je v prevrátenom aute s ranami po celom tele. Mallory sa odopne z pásu a pochopí, že pri havárii jej auto pricviklo nohu. V tom spolucestujúci, ktorého počas havárie vyhodilo z auta, príde k vedomiu a mierí k Mallory. Dievča stihne schmatnúť nôž ležiaci na blízku. Keď príde k autu, Christian si prezrie zakliesnenú nohu a povie, že stehenná tepna nie je zasiahnutá, inak by už dievča bolo mŕtve. Potom muž povie, aké príjemné preňho bolo s dievčaťom sa zoznámiť a nečakane odíde. Keď ostane sama, Mallory zúfalo kričí o pomoc a trúbi, no na blízku nie je nik a nikto ju nepočuje. Padne noc a dievča sa pokúša uvoľniť nohu, ale nič sa nedarí, len rana začne silnejšie krvácať. Zanechajúc beznádejné pokusy a trasúc sa od zimy, si dievča oblečie mikinu a vypije posledné kvapky vody z fľaše. Zrazu sa pri aute ozve nejaký hluk. Pravdepodobne sú to divé zvieratá. Dievča zapáli baterku a zapne aj svetlá auta, aby odplašila predátorov. Trochu sa upokojí a dievčaťu sa predsa len podarí zaspať. Dievča sa zobudí na uštipnutia mravcov. Ráno sa Christian vráti a oznámi Mallory, že včera večer našiel neďaleko chatu, kde aj prenocoval.
Potom sa muž spýta dievčaťa, prečo zišla z cesty a sám za ňu na tú otázku odpovie. Muž povie, že všetko je z toho, že sa načítala všelijakých historiek a dievča sa bála, že na nej spáchajú násilné činy. Mallory na tieto otázky neodpovie, iba poprosí trochu jedla a vody. Na to Christian povie, že dá najesť pod podmienkou, že mu porozpráva o svojom živote. Dievča začne hovoriť o svojej prvej láske a Christian kladie čoraz viac otázok, túži vedieť všetky detaily. No zrazu muž Mallorin príbeh preruší a povie, že nerozpráva o svojom živote, ale o skúsenosti svojej sestry. Christian vstane a odíde, pričom dievča nechá bez jedla a vody. Príde ďalšia noc. Mallory začína zúfať a píše lístoček s teplými slovami lásky pre svoju sestru Elu a tiež uvedie meno človeka, ktorý je vinný za jej smrť. Dievča rozloží malý oheň vonku pri aute, aby sa zohriala a po chvíli hodí do plameňov svadobný závoj, z čoho pocíti duševné uvoľnenie a zaspí. V noci sa Mallory prebudí na to, že po nej niečo lezie a sú to potkany. Zo strachu, schmatnúc čokoľvek, dievča jedného z nich zabije kľúčom od auta. A neskôr, keď hľadí na mŕtvu potkaniu mŕtvolku, dievča pocíti extrémny hlad. Mallory sa rozhodne svoju korisť zjesť, opečie ju na ohni a potom zje. V peňaženke nájde fotografiu Christianovej rodiny. Takto sa trochu najedla a nabrala síl a dievča zaspí. Na ďalší deň Mallory nečakane zobudí vibrácia telefónu. Dievča vytiahne telefón drevenou palicou a chce zavolať. No z nenazdajky sa vráti Christian. Mallory sa tvári, že muža počúva a sama schová telefón. Muž dievčaťu porozpráva, že noc strávil mučením rodiny, ktorej patrí nájdená chata. Keď uvidí zjedeného potkana, Christian obdivuje jej túžbu prežiť a povie, že je na ňu hrdý. Zrazu telefón zradne zazvoní. Muž vlezie cez sklo do auta, vezme dievčaťu telefón a potom ho hodí na zem a rozbije. Odchádzajúc muž povie Mallory, že ju nezabije, ale bude sa vyžívať v tom, ako sa snažila prežiť. Ona bude pomaly umierať a dievčaťu podá pílku. Mallory povie, že touto pílou nedokáže rozrezať auto, ale Christian odpovie, že stačí iba odrezať nohu. Muž to vysvetlí tým, že ona ak to neurobí, tak ona zomrie na otravu krvi. Dievča sa spýta, prečo s ňou robí niečo také, veď videla fotografiu šťastnej rodiny v jeho peňaženke. Muž odpovie, že je to falošná fotografia, ktorú používa, aby si získal dôveru takých ľudí, ako je ona. Zakrátko dievča vezme pílku a pokúsi sa oslobodiť nohu rozrezaním konštrukcie auta. Lenže Mallory sa nič nedarí, veď pílka sa jednoducho zlomí. Potom, zo zúfalstva, dievča vezme čepel pílky a pokúsi sa vykonať šialenú myšlienku, čo jej prišla na no ona ukáže sa bezmocná voči príšernej bolesti, ktorú prežíva. Dievča trpí silným smedom a všetká voda sa minula. Na dievčaťovo šťastie sa počase spustí silný dážď. Mallory využije túto šancu, aby sa dosýta napila dažďovej vody. Zrazu dievča zbadá svetlá auta, ktoré zastalo na krajnici. Nadané nádejou Mallory volá o pomoc, avšak rýchlo sa sklame, keď vidí, že sa vrátil Christian. Dievča sa natrie potkanou krvou a predstiera mŕtvu. Keď sa k nej muž priblíži, aby ju skontroloval, dievča na ňo zrazu zaútočí nožom. Christian sa dievčaťu vytrhne z rúk, ale Mallory sa podarí vziať mu kľúče od auta a zapnúť sirénu, hodí kľúče do trávy. Muž beží k autu, otvorí kapotu a nožom prerezajúc kábel, vypne sirénu. A v tom čase príde policajt a mysliac si, že mužovi sa pokazilo auto, ponúkne pomoc. Christian policajta oklame a požiada dôstojníka, aby ho odviezol domov. Medzitým sa Mallory snaží upútať policajtovú pozornosť svetlom baterky a klaxónom auta. Dôstojník príde k zrázu, no prenečas nepočuje signál dievčaťa a odchádza s Christianom. Dážď zosilnie a voda začne zaplavovať roklinu, v ktorej leží auto. Bojac sa, že sa utopí, dievča sa zúfalo snaží vytrhnúť. Zrazu silný prúd vody strhne auto z miesta a vďaka tomu sa dievčaťu uvoľní noha. Mallory sa dostane z auta a pláva k brehu. Na brehu dievča zodvihne palicu, aby sa o ňu opierala a pokračovala v chôdzi. Onedlho Mallory prechádza popri zvláštnom dome. Dievča počuje ženský hlas, ktorý volá o pomoc. Keď sa blíži k domu, naša hrdinka zázrakom unikne medvedej pasci, keď do nej narazí palicou.
Mallory pochopí, že je to tá istá chata, o ktorej rozprával Christian. Vo vnútri domu Mallory vidí mŕtvych majiteľov domu a dievča, ktoré volalo o pomoc, je ich dcéra. Naša hrdinka začuje nejaké mužské hlasy a zistí, že je to policajt, ktorý Christianovi pomohol. A potom sa dievča náhodou stane svedkom hrozných udalostí. Potom muž vyjde na druhé poschodie a Mallory v tej chvíli, kým si ju nevšimli, preklzne do domu a vezme policajtovú pištoľ. Naša hrdinka ide ďalej, aby zajatkyňu zachránila a pokúsi sa ju rozviazať. V tom sa vráti Christian. Mallory to začuje a schová sa za dvere. Keď muž vojde do izby, hrdinka na ňo vystrelí, ale zo strachu minie. Christian zaútočí na Mallory a strhne sa zápas, v dôsledku ktorého dievča zhodí muža z balkóna. Obe dievčatá výjdu von, aby zistili, čo sa stalo s mužom a nájdu ho s pascov na nohe. Mallory hodí zranenému Christianovi nôž, čím mu dá rovnakú šancu, akú on kedysi dal jej. Mallory škodoradostne uvažuje o osude a o tom, že si nesadol do jej auta nadarmo. A všetko sa muselo stať presne takto. Nakoniec si dievčatá navzájom pomôžu a zachránia sa, zatiaľ čo Christian postupne umiera na utrpené zranenia. V tomto momente sa film končí. Ďakujeme všetkým, že ste toto video dopozerali až do konca. Dajte tomuto videu like, ak sa vám páčilo. Napíšte do komentárov, čo si o tomto filme myslíte a uvidíme sa v nových videách.